milí naši priaznivci zvykového okienka. Ani sme sa nenazdali a máme tu opäť najkrajšie sviatky v roku – Vianoce. Všetci veľmi dobre vieme, že príprava na Vianoce začína už adventom. Advent predstavuje začiatok kresťanského roka. Obdobie 4 týždňov pred Vianocami. Pochádza z latinského slova adventus, čo znamená príchod. Je to obdobie, kedy sa kresťania pripravujú na oslavu narodenia Ježiša. Symbolom začiatku adventu je zapálenie prvej zo 4 sviec na adventnom venci. Adventné vence majú svoj pôvod v ľudových tradíciách Severnej Európy, kde počas tuhej zimy ľudia zapaľovali sviečky na zeleni uviazanej do kruhu. Zelený a kruhový tvar symbolizoval nepretržitý život. Svetlo sviečok poskytovalo ľuďom pocit domova a istoty aj v tom najtemnejšom období zimy. Pôvodný adventný veniec mal 4 sviečky. 3 fialové a 1 rúžovú. 3 fialové, ktoré predstavovali mier, nádej a lásku, sa zapaľovali v 1., 2. a 4. adventnú nedeľu. Rúžová sviečka, ktorá predstavovala priateľstvo, sa zapaľovala v 3. adventnú nedeľu. Dnes si dokážeme kúpiť rôzne moderné adventné vence. Ale čo tak vyrobiť si adventný veniec vlastnoručne? Dovoľte, aby som vám predstavila pani Barnovú, ktorá vám ukáže, ako na to. Dobrý deň, tak dnes si ukážeme, ako si doma vyrobiť z nejakých svojich vlastných produktov adventný venček. Na adventný venček potrebujeme nejakú pevnú podložku, v tomto prípade mám slamený venček a nastrihané malé vetvičky živej čečiny, môže byť aj umelá, každý to, čo má po ruke. Potrebujeme nejakú drôtik na nejakej cievke, aby sme si to vedeli pekne omotávať. Začíname robiť takto, že tu nás si musíme pekne tento drôtik uchytiť, zakrútiť a pokračujeme pekným ovíjaním a prikladaním vetvičiek. Není to náročné, ale chce to trošku viacej trpezlivosti. Tak takýmto spôsobom si ovíjeme celý venček. Ukončujeme to asi takým spôsobom, ako sme to začali. Čiže tento drôtik, ktorý sme si nechali vypustený, si ho prichytíme a tou cievkou pod ten drôtik podídeme a takto si urobíme uzol. A odstrihneme. Ja už pre rýchlosť, rýchlejší výklad, mám už venček ovitý a teraz si pripravíme také bodce, ktoré si viete kúpiť bežne v kvetinárstvách alebo v floristických potrebách. Jednoducho to iba zapichneme do slamenej podložky. Už ako chcete rozmiestniť sviečky. Či ich rozmiestnite takto, z každej strany, po obvode. Takto. Alebo ich môžeme dať na jednu stranu, asymetricky. V tomto prípade mám 4 sviečky, ktoré sú, ako my ich voláme, že postupka, čiže stále sa začína paliť tá najvyššia. Tak si ich pekne nastoknem na tie bodce. Vyzerá to asi takto.
a s pištoľou pekne zdobíme rôznymi ozdôbkami. Počas roka sme mali možnosť si aj nasúšiť nejaké šišky, nejaké ovocie. Môžeme si kúpiť aj nejaké také guličky alebo takéto vetvičky a v podstate len lepíme s pištoľou na tú čečinku a ozdobujeme. To už podľa vlastnej fantázie, kto akú má, čiže asi takto. A teraz si ukážeme ďalšie možnosti. Napríklad takýto tvar. Podklad môže byť aj šiškový. Menšie, väčšie. Alebo niečo takéto, štvorcové. Alebo aj niečo v takom väčšom prevedení. Je to všetko živý materiál zo živej čečiny. Výroby adventných vencov sa vôbec nemusíte báť a môžete si to prísť vyskúšať na vianočných tvorivých dielňach na základnej škole Juh. Tak, adventný veniec už máme. A čo bude následovať ďalej? To sa dozviete už čoskoro v ďalšom videu.